Čaute decká, vitajte pri ďalšom videu. Povedala som vám, že sa naučíme, aké pohyby so stužkou budeme robiť pri piesni Čierne oči chodte spať. Takže budú to dva prvky. Prvý prvok budú veľké kruhy. Spravíme ich dokopy 3-krát a zopakujeme ich na začiatku aj na konci piesne. Druhý prvok budú takéto veľké vlnovky. Pomaličky ich spravíme tak, že sa pritom budeme točiť dookola. A ako ich umiestnime? Najprv spravíme 3 veľké kruhy, potom otočku s vlnovkou a nakoniec znovu 3 veľké kruhy. Aby ste mali zhruba predstavu, ako to bude vyzerať, prejdeme si to so spevom. Čierne oči chodte spať. Čierne oči chodte vstať, bo musíte ráno vstať, bo musíte ráno vstať. No a na záver si to ešte raz zopakujeme. Takže najprv veľký kruh 3-krát za sebou, potom pomalá otočka s vlnovkami, ktorú spravíme 1-krát a na konci znova veľké kruhy, ktoré budú opäť 3. V ďalších slohách sa prvky už len opakujú, menia sa len slová a celé si to môžete pozrieť v ďalšom videu.